povolania odbornosti a riadnosti vykonania zákroku. Súd má za sporné, či došlo k nedbálivosti pri zákroku alebo porušeniu liečebného režimu na strane žalobcu, teda čo je vlastne prioritnou príčinou samotnej plodnosti, či teda to bola chyba pána odporcu alebo nedodržanie liečebného režimu navrhovateľom. Súd rozhodol tak preto, lebo dôkazná situácia v tejto etape konania neposkytuje podklad na seriózne, zodpovedné a jednoznačné rozhodnutie. Proti tomuto uzneseniu je možné podať sťažnosť v lehote 3 dní. Súd sa skončil, môžete odísť. Tak to vypadá tak, že ešte mám jednu malú šancu, že to celé zasvaká doktorko. Ak nie, tak ujdem do Talianska. A je mi to úplne jedno. Pane Bože, som čakal konečný verdikt. Toto moje meno poškodí. A teraz kto sa mi dá operovať? Len nejaké hluchy alebo slepí. A ten špekulant, ten ešte na mňa pošiel aj novinárov, vyhrážil sa. Tento chulostivý prípad zmenil život obom zúčastneným stranám. Ako sa vyšetrovaním nakoniec zistilo, doktor chybu pri zákroku neurobil. A celú vinu si v tomto prípade nesie Kamil. Svoje dve deti aj naďalej ignoruje. A jediný styk s nimi spočíva v tom, že im v nepravidelných intervaloch posiela peniaze. Doktor Hromadný požiadal primára kliniky, aby načas prebral za neho všetky operácie vazektómie. Že by predsa len nemal čisté svedomie? Extrémne prípady. Zajtra o 20:20 na Jojke. Ty čoho toľko mučíš? Zázračná tropická krajina Tatralandia. Leto v každom počasí. Bože, poďaš poriadku. Zaniš tam. No tak, bože.